Osobne na adresu Mestského úradu, poštou alebo elektronicky môžete až do 30. septembra zasielať svoje návrhy na udelenie Čestného občianstva Mesta Šala, ceny Mesta Šala alebo návrhy na zhotovenie a umiestnenie pamätnej tabule Busty Sochy Pomníka. Návrhy musia byť spracované v súlade so schváleným všeobecne záväzným nariadením. Bližšie informácie nájdete na internetovej stránke mesta.